Prečo tam tak sedí na schodoch? Zamýšľa sa nad životom presne ako vo filmoch. Aha, tuto Ivanka si píše zoznam vecí, ktoré chce v živote zažiť. Prejsť cestu hrdinov SNP. Inak, nepustíme si k tomu nejakú hudbu? A čo je to vlastne tá cesta hrdinov SMP? Fúha, 770 kilometrov? To je taká väčšia prechádzka. Špekači, to sú ponožky. Neboj, to je len jeleň. Dobrú noc. Dobré ráno, Ivanka. Nevadí. To vyriešime. Doplníme vodu, baterku a dáme to. Nie, vzdala to, je v buse. Nie, nevzdala. Pokračuje. Jahodky mňám. Asi ešte neboli zrelé. Ale natočené je to pekne. Aha, Telgard. Tam som raz bol v takom hoteli a... No, poďme ďalej. Užíva si to. Je vidno, že sa v tom našla. Nemá to ľahké takto sama. Naučiť sa váriť, ostať v kontakte, nebáť sa tmy. OK, tak to už bolo trochu patetické. Vytiahnuť kliešťa. To je riadny kliešť. A teraz sa nepozerám. Toto by som nedal. To je tak, keď sa človek hľadá, ping, môže sa aj stratiť. Ale v najlepšej mobilnej sieti sa vždy nájde. Yes, dala si to? Nájdete sa v najlepšej mobilnej sieti naprieč celým Slovenskom. Orange.